rozhodol som sa tak, ako som sa rozhodol a je treba to rešpektovať a tí hráči, ktorí sú nominovaní, ja verím, že sú to najlepší hráči, že sú to tí hráči, ktorí vybojovali postup prevažnej väčšine, že z tých, ktorí nezasiahli do boja o kvalifikácie, tam Juraj Kucka. Samozrejme, že viete, že sme mali problémy zdravotné už počas sústredenia, že nás bohužiaľ vypadol Miro Karán, ktorý si určite ako prvý zaslúžil účasť na majstrovstvách sveta, ale bohužiaľ futbal býva aj bolestivý a zraniteľný a zranenia Achillovky mu neumožňuje štart na majstrovstvách sveta v Južnej Afrike. Sú najlepší z môjho pohľadu na Slovensku a verím, že so svojimi výkonmi v Afrike pozorne sa páči. Neprekvapil ma nikto, ale Kucka si svojím výkonom a svojou takou odovzdanosťou sa aj tréningovom procese zaslúžil nomináciu a on je jeden z tých, ktorí mi ukázali, že áno, som tu najviac, aby som sa dostal do kadra a preto na tú otázku neodpoviem, proste nominácia je určená. To rozhodnutie nebolo ľahké, sú tam niektorí hráči, ako Dušan Švenčov, ktorý sa tam nedostal a je tam Kucka ako z nováčikov, ale vzhľadom aj na posty, ktoré nám robia problém, lebo kde sú otázniky, samozrejme, tie sú aj dneska, pretože nie je 100% zdravý Hološko, alebo proste zdravý je, ale proste v zápasovej praxi vidíme, čo nám ukážu najbližšie dny a takisto roboví, čiže tam je otáznik a máme 2 týždne ešte na to, aby mi tie hráči ukázali v zápase s Kostarikou a v prípade nejakého zranenia sa môže stať čeličo, čiže nominácia je vonku a najbližšie dni nám ukážu, čo môžeme ešte zmeniť.